kokos. No nič, moje meno je Matúš, ty si ty, vítajte v ďalšom videu. Môj kamoš mi požičal jeho Camaro. To je veľmi cool auto a idem s tým prekvapiť nejakých mojich kamošov a zároveň vám natočím tento celý deň. Celý klub pýta se ma tam, dáme se nekvozne. Nebezpečne z povodovo, stejne se mnou burge. Dneska čelou, zítra šoubek, celý týden kurge. Smrdí kopro peklo, protože ho najdou u mne. Poďme prekvapiť najdôležitejšiu osobu v mojom živote. A to moju maminu. Môžeš hádať, že ktoré to je. Toto, Matičko? Nie, toto nie. Iné. Toto? Nie. Nie? To čo je? Jak z lega. Z lega? Toto? Toto, no. Nie, že sa budeš ponáhľať, prosím ťa. Nebudem. Nie, Maťko, prosím ťa, nie. Moje nervy. Matúš, nemachruj. Maminu som už prekvapil. A bola z toho celkom vystražená, viacej ako nadšená, ale... No a teraz idem za kamošom Timom. A on je jediný, ktorý o tomto aute vie, čiže potom jeho naberem a ideme prekvapiť Dana. Som zvedavý, akú budeme reakciu. A už som bol zatiaľ raz na benzínke. Dúfam, že už druhýkrát nepôjdem, lebo som zatankoval za 50 a fakt znova nechcem ísť. Ale pravdepodobne budem musieť, čiže... Je to monster, kam. Je to monster. Okej, dobre to je. Ale akože kolesa tam sú extrémne. OK. Počkaj, ale ľudia ešte nevideli. Áno, nový hairstyle, nová náušnička, počkaj. Náušničku ukáž, ne pusinku mi dávaš. Ja mám pocit, úplne z tohto videa, že je nejaké prekvapenie, lebo vy by ste len tak nenatáčali proste Trnavu. Čak, ale my ideme, čak vlog si točí, kámo, však ideme skákať, pičovinky. Kedy je on vloger? Tak od dneska asi. Ja len čakám, kým uvidím nejaké Ferrari, alebo nejakú jeho motorku. Hento? Ne, toto. Áno. Čo ti je? A to si proste kúpil? Ne, to som... No, otvor to. To je automat? What? No, naštartuj to. Ja štartujem? Ja to nejdem štartovať, ja už nesedím za volantom kamošovho auta. Dobre. Ja ináč ty kokos, no. Povedz príbeh. Tak príbeh je veľmi jednoduchý, pretože si sadol do môjho auta a že hlavne nespanikár, jebol to do steny. Čo ti dáva? Čo ty kokot? Čo ti je? Pozor! Ty kokot! Čo ti je? To má zrýchlenie jak p***. Akože je to monster. Tento brat vedľa čo? Ten ma tiež Ja, pridaj mu troška, či sa ona otočí. Jak ti odletel volant, som to videl. Točíš ho? Máš to v neutráli, lebo ak tu vystartuješ do... Mám, máš ho? No. Mal to na Aj ten pes sa nemykol. Ideme na zelenú? Jasne. Ty kokot! Ty kokot! Ty kokot! Ty kokot! To je jak išlo. Jak zapišťal. Ty vole. Poď. Čo je? Dobré ráno. No a fulové je to, keď je spredu, ale... Zozadu. Dík, serus. Jak si sa tu objavil? Dobrý na auto. Ty si aký kokot, že pohode. Zastavili sme sa na trávniku a chceli sme si zatrénovať, ale bohužiaľ začalo pršať, čiže... Yes.
To si mohol. Nice, ale dobrý pokus, kámo. Yes, poď. Ty si koko. Presunuli sme sa do City Areny a potrebujem si kúpiť novú náušnicu, lebo v Taliansku na výlete s kamošmi, s Danom, Timom, Diom, Paťom, Nelkou. No, skúšame. Akože chcem povedať, že to stratil. No nič, kúpenú náušnicu mám a teraz ideme upgradeovať nejakého iného člena týmu. Furt som len rozhodnutý, že idem to spraviť, kámo. Kurva má na mě asi zbadeno. Potají se ptákouká ladová, jestli dám nebo mám aspoň na brko. Janko si dám prepichnúť ucho, Týmko si ide dať prepichnúť ucho. Čo dobre, no. Bojíš sa? Hej, úplne som dosť. Že som sa mal myknúť. Ukáž uško. Hodí sa ti to náhodou. Budete dezinfikovať ráno večer 2 týždne, po týždni točiť mesiac, nezapálivo. Ak to na mňa nasmerujete, ešte raz vám to môžem zobrať. Pardon, prepáčte, jasné. A po mesiaci nahradiť. Dobre, bohužiaľ typku neuvidíte. A možno ju tam dám, neviem, uvidím. Ukáž Timo, reveal. A máš to červené jak svinia. Zdravý životný štýl, športoví atleti, priority, šalát, nízkokalorické jedlá. Všetko je tam. Kámo, že som sa iba zmrzlinku. Vieš, kto je toto? A vieš, kto je toto? To naozaj? Pozeráš vôbec moje videa? Videl si Odpovedz alebo spadni? Odpovedz alebo spadni. Čo si videl? Fúha, brat, a čo si videl? Aké videa si videl? Keď je tvoj kamoš slepý. Však to som ja. Si mal také vlasy. Mal. A jak sa volá? Ako sa volal ten slepý kamoš? Na D, na D. Dano. Kamo, ale toto ako veľmi zlé, veľmi zlé. Musíš sa polepšiť. Dobre? Že ináč máme náušnicu. Čo veríš na Timovú náušnicu? Ja mám náušnicu. No ne. Ty koko! Kámo, cítim sa jak frajer, keď vychádzam z toho auta. Normálne, že cítim sa. Dáva mi to taký fejkový pocit, že som frajer. Zostaňte skromný, auto nič neznamená. Je to len hračka. Náušnicu v uchu. Debilko si mal náušnicu. Taká pozitívna náušnicu v uchu. Dej mi to všechno, dneska snad nejdu. Zafukuj čuku jako love do sejfu. Všechno to sejfnu, omylem sejmu. Co mi říká, že... To bolo dobre náhodou. To vyzeralo reálne dobre, kámo. Hej, kaka. Jaj. Zdravím vás, dámy a páni. Prežil som cestu domov. Našťastie som bol na benzínke iba raz, čo je úspech pri takom aute. Je super zažiť si pocit, ktorý bežný človek nemá, lebo potom ten pocit vám dá motiváciu na to, aby ste neboli bežný človek. Treba mať tieto pocity. Aj keď to je napríklad z požičaného auta. Je to auto, je to cool. To šťastie vám vydrží tak týždeň. Určite by som takéto auto ani nechcel, lebo to žere 30 litrov na 100 km. Toto auto mi naozaj prinieslo šťastie iba v tých momentoch, keď som sa s tým mohol podeliť s mojimi kamošmi. Iba vtedy som sa cítil naozaj šťastný. Na tej ceste domov som si to užíval, bolo to super. Ale je to kvôli tomu, že to je prvý deň a viem si predstaviť, že si na to zvykneš. Ale vidieť kamošov, ktorí na to nie sú zvyknutí, jak sa z toho tešia a proste je to super, je to niečo, čo nezažili, to je reálne šťastie. A to ma na tom najviac bavilo. Aj keď to je úplne bežná vec, čo všetci hovoria, že je to len auto, šťastie si za peniaze nekúpíš, tak
Všetko to je pravda. A reálne šťastie je podľa mňa v kamarátstve, v láske a hlavne v kamarátstve. Proste hlavne mať tých dobrých ľudí okolo seba. Aj keď sú niekedy leniví a nechcú ísť von. Ale to je v pohode, to zažíva podľa mňa úplne každý. Buďte kopukrát aj kľudne otravní na svojich kamošov. Ak ste otravní, tak to znamená, že ich naozaj máte radi. Ďakujem, že pozeráte moje videá. Naozaj si to vážim. Kedysi dávno by som si absolútne nevedel predstaviť, že by toľkoto ľudí pozeralo moje videá. Ako malý som robil YouTube videá, mal som asi 9, 10, 11 rokov. Potom ma začali v škole šikanovať a proste sa mi vysmievali za to, čo som robil na tých videách. Robil som challenge, proste som opakoval po tých väčších youtuberoch. A ja som to potom všetko zmazal, lebo som sa cítil trápne. Je mi to extrémne ľúto, že som to zmazal. Lebo by som si tie videá chcel pozrieť. A najradšej by som bol, aby som vtedy pokračoval a nevzdal sa. Len kvôli tomu, že ma odsudzovali iní ľudia. Čiže nenechajte si hovoriť od druhých, čo máte robiť. Ak vás niečo baví, rob to. Proste to rob. Aj keď to nebude perfektné, aj keď to bude flop, aj keď budeš trápny, aj keď budeš zahambený, choď to spraviť. Dúfam, že čoskoro dáme 100 000 subscriberov. Nezabudnite na subscribe, extrémne ma to poteší, veľmi si vás vážim, každého jedného z vás. Verím, že aj vy si splníte svoj sen. Hlavne ho majte. A nevzdávajte sa na ňom, len kvôli tomu, že to možno nepôjde. Prečo mi škrká v bruchu? Asi sa doserem za chvíľku, musím ísť na vecko. Moje meno je Matúš, ty si ty. A ty som sa... Moje meno je Matúš, ty si ty. A ty zostan sám sebou, lebo ty si ty. Neviem čo je za deň, ale mám 100 správ od nej, ja už vôbec nemám chuť odpisovať.